Vítajte, milí naši poslucháči, opäť sme tu s Mládežba podcastom a ako sme už začali v minulých podcastoch hovoriť o misiách a chceli by sme teda ďalej pokračovať v tejto našej relácii alebo v takom bloku rozhovorov o misiách, tak sme si dnes do štúdia pozvali Jožka Pajerského, ktorého možno veľa ľudí pozná a možno, že niektorí takí naši novší baškári alebo nejakí takí najnovší túto účastníci v centre možno nevedia, takže ho trošku predstavíme. Rád by som ťa teda na začiatok, Jožko, privítal. Ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Takže tak na úvod by som sa ťa teda spýtal, že teda si katolícky kňaz, to teda sme si mohli všimnúť, tí, čo teda vidíme aj video, ale možno teda tak o tebe, že taká tvoja v krátkosti možno cesta kňazstva, že teda tak prezradím, že bol si aj tu v komisii pre mládež, keďže sa teda budeme rozprávať o misiách, tak teda bol si aj na misiách. Tak možno tak v krátkosti teda nejaká tá cesta, že ako to išlo možno od tvojich prvých rokov kňazstva a cez tie funkcie, ktoré a teda možno aj teda poslania skôr, ktoré si zastával až možno pod dnešok. Dobre, takže kňazom som od roku 2008, takže to už je koľko? 16, 15 rokov? Či zle rátam? Nie som dobrý v matematike, viacej, ale... viacej už 17. Tak áno, ako si aj povedal, hej, že neberiem to kňazstvo až tak ako cez pohľad nejakých funkcií, ale skôr ako poslanie, ako celoživotné poslanie, tak nejaké rozpoznanie tejto cesty u mňa prešlo niekedy po maturite, hej, vo veľkom jubilejnom roku. Vtedy asi som to tak určitým procesom, nebol to nejaký jeden moment, ale určitým procesom ešte pomerne ako mladý, hej, ako zmaturovaný gymnazista, tak som to tak nejak rozpoznal a tým pádom, hej, že hneď po gymnáziu, hej, po nejakej ročnej prestávke, ale som išiel do seminára a teda od roku 2008 som vysvetený ako kňaz. A už čo sa týka toho takého konkrétneho zaradenia, alebo teda ty si to pomenul ako funkcie, ale hovorím, ja to skôr beriem ako také zaradenie v tom poslaní, tak keďže som ešte posledné obdobie štúdií študoval v Ríme, tak aj ako kňaz som nejaký čas ešte tam bol, kým som teda dokončil štúdia a potom som sa vrátil a bol som v Petržalke, Blumentáli, na Dlhých Dieloch. Myslím, že tam sme sa, neviem, či nie, nejako nestretli, či ani nie. Či... To neviem, akože viem, že trošku kamaráti. Som ťa registroval, ale viem, že asi až potom skôr na Baške. Aha. A potom vlastne ešte tu v Rači, teda aj v dome svätého Martina v Rači, ale vlastne už odtedy, ako som bol na tých Dlhých Dieloch, tak k tejto takej farskej službe, pastorácii sa pridružila, alebo teda ako taká hlavná služba mi bola zverená práve služba mladým a to som sa teda ocitol v komisii pre mládež, neskôr aj v centre mládeže do roku 2019. Áno, Jožko bol vlastne kňaz na Baške, keď som bol ako účastník, takže odtiaľ sa teda tak hlavne poznáme. Asi tak, hej. Hej, ja si ťa tam pamätám ešte takého mladého, trošku rebelanta. Nejaké veci sa ti nepáčili. Ale mne sa to veľmi páčilo, že vždy je dobre, keď mladí vyjadrujú svoj názor. Hej, tak však posunuli sme sa aj odtedy, aj ja, aj Baška niekam inam. Hej, no. A, dobre, takže keď ešte teda tú moju cestu, ak mám nejak skompletizovať, tak možno o tom sa budeme aj tak baviť, že vlastne u mňa to rozpoznanie kňazského povolania bolo tak silno poznačené aj túžbou po misiách, aj keď teda čo sú to misie, to je teda taká téma široká a nemal som to ja presne zadefinované, ale teda táto túžba po misiách ma potom priviedla aj k tomu, že na 3 roky som teda pôsobil aj v tých zahraničných misiách v Azerbajdžane. No a potom zase prišla ďalšia misia v Centre pre rodinu, kde teda teraz slúžim.
Takže to je tak v krátkosti možno o tebe. A ešte teda skôr, než prejdeme na našu hlavnú tému, tak by som sa ťa teda spýtal možno, že ako sa možno tak teraz máš a možno, že aj na taký nie len možno tú osobnú rovinu, ale možno aj takú duchovnú, že možno ty ako kňaz, že či tiež máš možno také duchovné obdobia, že v modlitbe náročnejšie alebo jednoduchšie a že ako to možno kňazi tak majú, alebo že aký možno prežívaš teraz taký čas. Tak myslím, že teraz mám taký čas, za ktorý som isto vďačný a môžem povedať, že je aj taký pekný. Myslím, že som si prešiel už takým obdobím aktivizmu, ktoré asi tiež patrilo proste k mojej životnej púti a teraz to tak asi viac vnímam, že je potrebné veci robiť tak z hĺbky, tak nehovorím, že ani sa nechcem akože nejak to vyjadrovať, že by som bol nejaký hlboký duchovný človek, ale keď sa teda pýtaš na duchovný život, tak minimálne tak môžem povedať, že to vnímam ako takú každodennú záležitosť byť spojený s Bohom, ale teda keďže Boh je naozaj nevyčerpateľné tajomstvo, tak to zároveň aj vnímam aj v takej nedostatočnosti, že mohol by som byť oveľa viac ponorený do toho Božieho tajomstva, čo by neznamenalo sa nejak uletieť z tohto sveta, ale mať to tak ešte reálnejšie prepojené. Ale teda, hej, však taká každodenná modlitba kňaza istotne je spojená aj s tým, že sme slúbili modliť sa za cirkev a s cirkvou tú modlitbu liturgie hodín a ona by mala teda nejak celý deň nejak predkávať trošku v zmysle toho benediktínskeho ora et labora. Hej. Nehovorím, že sa to vždy podarí, ale teda aspoň tie dva piliere, že ráno a večer je tá modlitba a potom myslím, že je to úplne také jasné, že kňaz a kňazstvo žije z Božieho slova, či už toho, ktoré každodenne ohlasujeme, ale aj my sami potrebujeme čerpať, takže sa tak snažím dennodenne žiť z nejakého úryvku evanjelia. Čiže a väčšinou akože aj z toho, že čo cirkev má na daný deň, že to tie evanjelia dňa, alebo že to tak nejak možno striedaš, že niekedy je tak, že náhodne otvoríš písmo, alebo že... Tak si to kombinujem. Nerobím tak, že úplne že náhodné otvorenie písma, ale mám taký nejaký spôsob, že si teda za rok akoby prejdem tým evanjeliovým celým tým cyklom toho rozprávania. Asi tak nejak. Ale napríklad bolo obdobie exodu, tak to bol taký čas, keď som ešte aj cez tie úvahy exodu čerpal tiež z tých starozákonných textov. Dokonca ešte aj teraz tam sa pokračujú ďalej, aj keď tam už v tom nie som až taký, že každodenne by som z toho čerpal aj ďalej, ale teraz sú tam práve tie príbehy kráľov. A tak napríklad aj to je zase také čerpanie zo starého zákona. Tak myslím, že je to teda veľmi inšpiratívne aj teda pre nás, že akým spôsobom možno tak nejak duchovne fungovať v tej každodennosti. A prešiel by som teda teraz na tú našu hlavnú tému. No, poďme na to. A to sú teda misie. Tak môžeme ísť tak od začiatku, že ako sa to vlastne celé začalo, lebo teda vieme, že možno sú nejaké teda rehole, ktoré to majú ako nejakú charizmu, že teda misie a pri diecéznych kňazoch je to také, že teda určite, že sú aj diecézne misie, ale že je minimálne pre mňa s mojou skúsenosťou to bolo, že skôr niečo nezvyčajné, že sa stretávam, že diecézny kňaz vlastne takto ide na misie. Takže že ako sa to možno začalo a že či si niečo také možno aj očakával, že v tvojom živote príde. Tak ako som už spomenul, že to obdobie rozlišovania povolania je spojené proste s tými rôznymi túžbami, ktoré som si ako mladý chalan nosil v srdci a teraz už tak spätne, keď to nejak si čítam, ten svoj príbeh, tak vidím, že boli tam také tie silné inšpirácie kňazov, ktorí pôsobili na misiách, či už akože z príbehov, také, jak by som povedal, tie životopisy, nejakých misionárov, ktoré mňa ako snívajúceho chlapca, tak oslovili. Nič nejaké mimoriadne veľké, alebo že by jeden jediný príbeh, ale
Ale proste niektoré aj také tie klasické príbehy, ako Pater Damian, hej, alebo potom tí misionári, ktorí boli tam v Amerike. Rád som čítal, hej, veľa kníh som prečítal, v tom období ešte neboli mobily, hej, tak medzi teda inými tými knihami boli práve aj príbehy o misionároch. A asi s tým sa nejak tak potom objavila aj túžba, že aj ja by som možno chcel ísť, tak som vtedy sníval o tých misiách a tiež to už asi nechcem teraz moc analyzovať, ale zaujímavé je, že už vtedy bola vo mne taká túžba ísť na tie misie smerom na východ, hej, do toho nejakého slovanského sveta alebo proste niekde tam. Tiež to bolo asi cez príbehy z kníh a plus potom už som pár aj misionárov stretol, ktorí tam pôsobili. Možno taká celkom silná postava, aj keď sme sa osobne až toľko nepoznali, až teraz neskôr sme sa stretli, tak to bol jeden Salesián, ktorý pochádzal z vedľajšej dediny a teda v tých 90. rokoch prichádzal aj do našej farnosti a premietal fotky z misií. On pôsobil aj v Afrike, ale potom práve aj na Sibíri. Tam zakladali Salesiáni tú svoju misiu, takže tento Don Daniel Pravda, napríklad jeden, aby som teda aj konkrétne povedal, potom aj ďalší, ktorí pracovali v Rusku a to ma nejako fascinovalo. Hej, možná taká tá ohromnosť, hej, toho Ruska a tie ich rozprávania. Takže tak sa asi nejak vo mne akoby tak úplne v tom zárodku aj toho kňazského povolania objavila aj túžba po misiách. Tak dosť naširoko o tom hovorím, ale potom ako keby sa to tak nejak dostalo do takého stavu, že som to neriešil, slúžil som tu, ale teda nejak bola ešte stále prítomná tá túžba, tak keď som ju vyjadril aj biskupovi, tak po nejakom čase sa to spojilo aj s inými okolnostiami, že proste zrazu sa mi ozval biskup z Baku, že síce to nie je Rusko, ale je to tak cca tým smerom a že počul od môjho biskupa, že takáto otvorenosť vo mne je, že či by som aj toto prijal. A to sme už asi v roku 2018. Čiže nie je to tak, že z čistá jasná, že vlastne iba príde zrazu od biskupa, že počúvaj, ideš na misie, alebo že je to nejak tak, že aj si to tak predtým vyjadril, hej, že... Áno, presne. Hej. Že z mojej strany to bola skôr taká žiadosť. Nemyslím si, že úplne, že naliehanie. Až tak som netlačil, ale teda taká nejaká ochota, možno aj prosba, že by som to chcel vyskúšať. A možno k tomu, hej, že či aj diecézni kňazi majú chodiť na misie, či je to prítomné v cirkvi, tak samozrejme, že väčšina diecéznych kňazov je vysvetených pre tú konkrétnu diecézu, ale tu sa ako keby rieši aj tá otázka misiovosti celej cirkvi ako takej. Hej? Takže akoby táto myšlienka, že nejaké konkrétne spoločenstvo sa nestará iba o to, aby naplnilo svoje potreby a potreby svojich veriacich, ale že je tu aj taká vzájomné obohacovanie. Aj k nám prichádzajú nejaká podpora materiálna, duchovná, ale aj personálna z iných krajín, tak takisto aj každé také životodarné alebo živé spoločenstvo sa môže deliť so svojimi darmi aj s druhými. A hovorím, môžu to byť nejaké materiálne projekty, že sa podporujú misie cez nejaké zbierky, alebo istotne to také duchovné prepojenie cez modlitby, hej, apoštolát, modlitby za misie, ale potom aj takéto personálne zdieľania, aj cirkevné právo alebo minimálne cirkevné dokumenty poznajú to, majú to aj nejakým spôsobom pomenované. Volá sa to, že je to kňaz fidei donum. V rámci práve toho zdieľania tých darov viery, tak na nejaký čas nie je to ako keby preradenie z jednej diecézy do druhej. To by sa inak chápalo, ale toto je vyslovene v tom duchu misijného zdieľania, takže sa uzatvorí nejaká dohoda medzi biskupmi alebo teda už medzi tými jednotkami cirkevnými na nejaký čas. Ja som to mal teda na 3 roky a niektorí takto predĺžujú aj dlhé obdobie. U mňa to bolo teda také uzavreté obdobie na 3 roky. A počas týchto 3 rokov, teda keď by sme to možno sa na tie 3 roky tak pozreli, že
keď sa presunieme možno na začiatok, že možno úplne také očakávanie ešte predtým, než si prišiel, teda bol si v Baku, v Áno. Azerbajdžane. Hej, v Azerbajdžane, v Baku. Hej. A teda také tie prvé možno očakávania ešte predtým, než si tam pricestoval a v porovnaní možno s tými možno nejakými prvými mesiacmi života tam a možno teda aj nejakými výzvami, prekvapeniami alebo teda možno aj nejakými kultúrnymi rozdielmi tej krajiny, že keď si to tak, že či tie tvoje očakávania boli iné ako realita a že čo ťa možno tak prekvapilo? Tak ja som možno, že aj myslím, že som taký človek, že sa snaží mať realistické očakávania, ale to neznamená, že by som nemal aj také nejaké sny, hej. A možno, že to niekedy aj v sebe tak spracovávam, hej, že človek sa tak rozosníva, ako by veci mohli byť, ale zároveň si aj uvedomuje, že je ukotvený v nejakej konkrétnej realite. Takže nemôžem povedať, že by som teraz išiel s nejakými príliš nerealistickými očakávaniami. Asi som si to tak načítal, navnímal. Vnímal som teda, vedel som, že do akého typu misie idem, že to nie je nejaká taká misia postavená na veľkom množstve práce. Celkovo tie misie v týchto oblastiach možno nie sú také typické, ako to poznáme, keď sa povie o misionároch a myslí sa na obrovské množstvo práce. Častokrát tuto je to misia o tom, že zotrvať na tom mieste, byť tam verný, možno taká aj skrytá prítomnosť. Vedel som, že asi do takéhoto niečoho idem, ale aj keď zas možno taká tá túžba, hej, tak evangelizovať, hej, tak aj tá tam bola a ono to potom nejakým spôsobom sa možno aj niekedy aj tak narážalo na tú realitu. Ale dobre, k tomu sa možno, že tak aj dostaneme konkrétnejšie, že o čo išlo. Možno taký obraz som mal jeden, keď som tam išiel prvýkrát. Ešte nie vyslovene akože tam žiť, ale iba si to pozrieť. Aj s bratom sme išli a ako sme leteli ponad Kaukaz. S bratom kňazom. S mojím bratom kňazom. Proste sme sa tam vybrali. Vedel som už, že si to chceme, že sa tam možno chystám ísť a tam miestny biskup Don Vladko Fekete, on mal taký výraz, viackrát opakoval, že vždy je lepšie raz vidieť, ako 10-krát počuť. Takže príď pozrieť, tak asi nejaké 3-4 mesiace predtým, myslím, že to bol nejaký apríl a potom už vlastne v júli som tam asi už nastupoval, alebo až v septembri. Tak keď sme leteli lietadlom ponad Kaukaz, tak také obrovské turbulencie boli a hej, niektorí tam sa aj tak trápili, tí cestujúci a tak. Ja som sa teda modlil ruženec a nejak mi to tak vtedy som si tak uvedomil, že asi nejdem do jednoduchého obdobia, hej, že ako keby to bolo pre mňa také znamenie, veď turbulencie sú bežná vec, ale v mojom vnímaní sa to tak spojilo, že možno idem tiež do takého turbulentného obdobia, tak som sa nejak aj vtedy modlil za to, aby to bolo proste, aby som zvládol aj tie turbulencie, ktoré som ako keby tak cítil, že v niečom prídu. Takže to je jeden taký obraz, ktorý som mal. A prišli keď som tam potom. prichádzal. Hej, boli nejaké, ale možno nie také, ktoré by som ja čakal. Hej, ale teda napríklad, hej, že iba keď to tak pár takých vecí to asi aj sa pochopilo, lebo to by sa dalo už do podrobná rozoberať a možno by som ani úplne nedokázal popísať to vnútorné prežívanie misionára. Asi to opäť si človek musí zakúsiť, hej, aby takto uchopil, čo to aj vnútorne znamená. Ale teda väčšinu toho obdobia, ktoré som tam ja bol, tak bol COVID, hej. Väčšinu toho obdobia, teda asi v druhej polovici tam vznikla vojna, takže aj takéto vonkajšie okolnosti vlastne nejak to smerovali k tomu, že naozaj tá naša prítomnosť nebola o nejakom veľkom rozvíjaní aktivít, ale skôr o tom, že ako tak sa tam udržať, hej, a možno prekonávať nejaké tie znechutenia a všetky tie veci, ktoré asi napríklad s koronou sme poznali, myslím, že po celom svete. Hej, ale teda predsa len, že asi si možno nečakal na začiatku, že teda sa rozputá vojna a že príde COVID, že to boli asi také neočakávané. Ale že predsa len teda, že vnímal si možno také, lebo to je vec, na ktorú sa ľudia možno tak najviac
pýtajú, aj keď teda nie je to úplne teda tá duchovná vec, ale že možno také rozdiely v tom fungovaní, ale že možno aj v tom duchovnom zmysle, alebo v tom možno poznaní viery v tej krajine, ale že aj možno v takom tom každodennom fungovaní, že či je tá kultúra a tá situácia viery a spoločnosti iná a že kebyže možno ju máš porovnať s tým, čo prežívame tu na Slovensku, že v čom to je. Hej. Áno, takisto nejaký rozdiel tam je. Možno keď budem potom aj hovoriť o tých rôznych výzvach, tak by som chcel na začiatku povedať, že ísť na misie je niečo veľmi krásne a že doteraz som to neulutoval, aj keď som hovoril o tých ťažkostiach. Niekedy možno človek chce aj vyjadriť tie výzvy, ťažkosti, ktoré tam prežívajú, tak potom to môže vyzerať, ako keby to bolo iba trápenie, ale nie. Že je to úplne radosť a je to niečo veľmi krásne, hej, pôsobiť na misiách, keď človek cíti, že je to taká jeho cesta. A aj to prekonávanie tých ťažkostí, hej, je vlastne jedným takým dobrodružstvom. Takže možno to tak na začiatku by som povedal. No a teraz také tie témy ako kultúrny šok a zvykanie si na iné prostredie. Tak napríklad už keď dojdete do Baku, tak zistíte, že je tam iná atmosféra, lebo tam hneď ako som vystúpil z lietadla, cítite vo vzduchu ropu. Fakt? Tak, lebo tam blízko sa v mori ťaží ropa a neskôr si už potom človek na to zvykne, hej? Ale teda toto bolo také prvé, hej, čo som, možno akurát boli závany od toho Kaspického mora, tak možno preto, ale je to aj niečo, čo tak charakterizuje tú krajinu, hej? Že ona aj žije z ropy momentálne, teda minimálne v týchto 10 ročiach. Potom ďalšia taká pre mňa dosť dôležitá alebo taká aj náročná výzva. Možno niekto by povedal, že však to je druhoradá vec, ale pre mňa to tak nebolo. To je príroda. Hej. Že ja mám veľmi rád hory, ale také tie naše slovenské, kde je veľa vody. Hej. A proste tá prítomnosť vody v tých horách je pre mňa taký niečo, čo mi ako keby to mi dá taký život a také akoby také pookriatie. A príroda v Azerbajdžane je tiež veľmi pekná, ale je oveľa suchšia. Hej, teda je tam to more, hej, Kaspické, alebo teda také veľké jazero, niečo medzi morom a jazerom. A tí, ktorí milujú more, tak si prídu na svoje. Ale teda možno, že ja som sa tak vyrovnával s tým, že mi chýbali také tie hory, ako som ich ja vnímal, ako Tatry, alebo celá tá naša slovenská príroda. Tam naozaj akože isto zeleň bola aj v meste, v Baku, ale keď človek chcel ísť do prírody, do nejakého lesa, tak asi tak 120 či 150 kilometrov je také miesto. Ono síce aj skôr sú nejaké lesíky, ale toto tak pekne to vyjadrovalo tú vzdialenosť, že asi naozaj tak asi 2 hodiny sme museli ísť autom, aby sme došli na také miesto, ktoré sa volá Alti Ahač, čo znamená, myslím, že je to 6 či 8 stromov. Takže dovtedy idete cez krásne útvary, také všelijaké kopce, takú kvázi ako púšť, ale teda stromy tam moc nenájdete. A ja som si na to tak dosť musel zvykať. Hej. Neviem, či to dá porovnať, ale že mne to napríklad v Chorvátsku, keď som, že ťahá ma to more, ale že tie kopce, alebo teda hory, že tiež ma nikdy nejak akože tak až tak neťahalo do nich, že tiež že sú to také ako keby tie suchšie, také akože skôr skalnaté, ale že tiež tá voda potom tam. Ďalej už je Kaukaz, ktorý je teda isto majestátny, veľký, ale tam tým, že bol aj COVID, sa až toľko nedalo chodiť. Ale tak to som chcel povedať, že nejakým spôsobom ten môj vzťah k prírode si ako keby nenachádzal takéto naplnenie tam. A teda to bola pre mňa taká výzva. Potom ďalšia výzva, ale by som povedal, že tá ma tak veľmi obohatila. To bola tá skutočnosť, že to už teraz sa dotknem toho pôsobenia akoby misijného, že tam tá pozícia cirkvi, kresťanstva aj teda katolíckej komunity je úplne iná ako na Slovensku. Že tam my sme boli vďační, že tam môžeme byť. Hej. Takže naozaj som tam zažil to pôsobenie také veľmi menšinovej cirkvi uprostred moslimského sveta.
tiež tie predstavy o moslimoch nejakým spôsobom som si zreálnil, že naozaj myslím, že sme konkrétne tam v tom prostredí. Isto nejaké výzvy, rizika boli, ale boli sme tam v podstate tak tolerantne prijatí, hej? Čo je teda tiež myslím, že celkom dobré navnímať, že aj islám, to náboženstvo islám vie byť aj tolerantné voči iným náboženstvám. A teda naozaj, ako my sme tam v 10 miliónovej krajine mali jeden kostol, no potom neskôr sme založili ako druhú farnosť. Takže to bola maličká komunitka uprostred iného prostredia, čo bolo pre mňa tiež takým niečím novým. A teda keď ste možno teda, neviem, tak chodili po ulici alebo takto, že vnímali aj tí miestni, že to ste vy, že odtiaľ možno z tej farnosti, že katolíci, alebo že tie vzťahy teda, že boli, povedal si, že boli také teda dobré, ak ich teda môžeme tak povedať, že či nejak ako keby vedeli, že to ste vy a že či možno nejaké akože také debaty vznikli alebo niečo také, že... Tak priamo asi to až tak nevnímali, hej, že dobre, keď sme išli v koláriku alebo sestričky, keď chodili v habite, tak vtedy to, hej, tam vznikli nejaké také rozhovory, ale možno až také tie nejaké také stretnutia na uliciach, to ani by som tak nevnímal. Skôr možno takto, že je to asi taká charakteristika aj tých ľudí na Kaukaze, aspoň oni si to tiež tak nejak sa s tým hrdia, že sú veľmi pohostinní a možno cez tú pohostinnosť a takú tú otvorenosť voči cudzincom, tak cez ňu sme aj my boli prijatí. Hej? Že možno nie až tak, ako že by sa zaujímali o nejaké iné náboženstvo, ale že áno, ty si cudzinec, tak že buď môjim hosťom. To som viackrát počul, aj keď som napríklad niekde v nejakých dedinkách bol a iba tak proste som tam utekal pred nejakým psom alebo pred čiva. Aj to sa stalo? Ja, tak hej, tam... Akože sú tam také, že túlavé psy, či skôr tak? Aha. Áno, a teraz keď už ho ten sedliak zavolal, no tak popri tom sme sa aj rozprávali a to som viackrát počul, že poď, môžeš byť mojím hosťom. Tak tá pohostinnosť tam je a cez tú pohostinnosť a takú možno nejakú otvorenosť voči cudzincom, tak potom, hej, nejak sa nás prijímali, hej, ale ako cudzincov. Hej. Mne napadla ešte taká maličká odbočka, ale že či v rámci tej pohostinnosti, že či si dostal niekedy nejaké možno také jedlo, že na ktoré si nebol zvyknutý, alebo si bol taký, že musel si s ním nejak bojovať, že... Tak ja mám celkovo to spektrum chutí také široké, že fakt iba pár vecí je takých, že ťažko nejak príjmem. Tam akože to jedlo je takéto južnejšie, mne sa celkom páčilo. Dobre, na baraninu som si akože viacej zvykol, hej, lebo hej, niektoré veci skôr sa mi zdali také, že ja som mal ako keby také predstavy o tom, že toto by sa asi nebude dať jesť. Ale vedeli to dobre pripraviť. Asi jedlá, ktoré sú spojené s baraninou. Hej? Lebo u nás sa až toľko baranina nie je. A tam je to celkom dosť rozšírené. Práve, že tam bravčové mäso bolo až veľmi náročné zohnať. Samozrejme, že dalo sa, ale ťažký bol k tomu prístup. Tak skôr teda hovedzina, baranina, no tak pri tých jedlách, hej, som niekedy mal také. Ale nakoniec, keď to človek ochutnal, tak to bolo dobré. Hej. Ale teda to nebolo pri takom nejakom prvom hostení, to bolo skôr, keď vás niekto pozve na chvíľku, hej, posedieť, tak väčšinou tam pijete čaj. Tak možno to, čo bolo náročné, že oni ten čaj pijú strašne horúci. Aha, vždy. Hej, a to aj, akože v lete tam je aj teplo celkom? Áno, hej, tam je horúce podnebie, ale... A vtedy tiež pijú čaj. Áno. Hej, Fú, to by som ja asi nezvládol. Ale tam som to tiež vlastne zistil, že piť horúci čaj v horúčave je niečo, čo ako keby viac pomôže, ako keby človek vypil za pohár studenej vody. To by som nepovedal, ale môžem vyskúšať, hej. No dobre, tak to už mi asi tak napadá, lebo už sa blíži čas obeda, tak mi tak k tomu jedlu napadlo. Ale poďme teda možno k tej tvojej úlohe, že aká bola taká tá hlavná možno tvoja
pracovná náplň a hlavne aj teda to tvoje poslanie, ktoré si tam mal, ty ako vlastne kňaz, misionár. A možno, že aj teda, možno, že to môže byť taká prvá otázka, možno potom môžeme premostiť, že či sa to nejak teda menilo a vyvíjalo v kontexte vojny a covidu, ktoré tam vlastne prišli. Tak tá úloha, s ktorou sa obrátil aj otec biskup Vládko, myslím, že keď hľadal kňaza, tak bola na začiatku zadefinovaná asi takto, že tam dovtedy pôsobila jedna reholná komunita Salesiani, slovenskí Salesiani. Boli tam teda aj nejakí iní, ale teda salesianská komunita napojená práve aj na slovenskú provinciu. A postupom toho času, oni sú tam od roku 2000, teraz budú mať 25 rokov pôsobenia. A v priebehu toho času sa tam vykryštalizovalo viacero aj duchovných povolaní. Niektorí z nich išli na západ. Niektorí z nich išli na západ, ale teda jeden kňaz chcel a proste mal takú túžbu, že chce, aj sa stal kňazom, aby mohol pôsobiť vo svojej krajine. Ale teda nebol Salesian, ale vyštudoval v Peterburgu ako diecézny kňaz. Potom kvôli nejakým okolnostiam išiel ešte do Ríma, kde si teda dokončieval licenciát. A aj keď teda neskôr som sa dozvedel, že boli rôzne tlaky, ktoré ho tak ťahali, aby ostal na západe, ale teda on mal tú veľkú túžbu sa vrátiť späť. No a to znamenalo pre tú komunitu, aj pre tú cirkev určitý taký kvalitatívny posun, lebo iné je, keď celú misiu riadi nejaká komunita so svojimi reholnými pravidlami, so svojou charizmou a zrazu ten diecézny kňaz v určitom zmysle síce bol domáci, ale akože možno aj tak štruktúrovo bol akoby taký cudzí prvok, a potrebovali si to nejak preorganizovať, uvedomiť, že ako môžu spolu fungovať. A že ty už keď si tam bol, tak on už bol vysvetený? On už bol vysvetený, ale bol práve ešte v zahraničí na štúdiách a teda chystal sa jeho návrat a minimálne takto mi teda to otec biskup sformuloval, že vyslovene vníma, že pri tomto nejakom preštruktúrovaní tej maličkej komunity, takže by potreboval ešte jedného kňaza, aby to predsa len nebolo podľa pohľadu toho jedného, že aby sme nejak našli tú cestu takého spoločného fungovania. Takže toto bola ako keby taká výzva. Priznám sa, že to nebolo niečo, čo ako keby mňa by najviac lákalo na tých misiách. Že človek, aspoň ja som bol tak nastavený, že ísť na misie znamená ísť tak viac medzi ľudí a toto je viac taká práca vnútri štruktúry. Samozrejme, že ako prijal som aj túto výzvu, ale s tým, že sme sa aj dohodli, že budem mať teda prístup aj k ľuďom, že nebudem iba v úrade, čo sa samozrejme, že potom aj však naplňalo. Ale teda u mňa možno aj toto bola taká nejaká, niekedy až taký aj vnútorný zápas, že plniť aj túto úlohu, to znamená takú viac v office, a zároveň ma to ťahalo aj pracovať s ľuďmi, ktorých zase tam až toľko nebolo, takých, s ktorými by ešte v období covidu sa pracovalo. Takže asi toto boli tie úlohy, ktoré som tam mal. Tak prakticky to potom, čo znamenalo. No, hľadali sme aj nejaké také cirkevnoprávne preusporiadanie. Tam vlastne cirkevnoprávne celá tá miestna cirkev je na úrovni apoštolskej prefektúry a bola vlastne apoštolská prefektúra, to je niečo tak akoby nižší stupeň oproti diecéze, ktorá mala svojho apoštolského prefekta. To môže byť aj kňaz, ale teda v tom období to bol biskup. Ale ako keby ona územne pokrývala Azerbajdžan, ale zároveň to bola jedna farnosť. Čiže ako keby diecéza s jednou farnosťou. Čiže v podstate v rámci pastorácie to bola pomerne malá komunita na veľkom území. Áno, jeden kostol, plus bola tam ešte prítomnosť reholných sestier a bol tam jeden dom, v ktorom bola kaplnka, v ktorom kedysi sa začínalo a potom neskôr sa postavil veľký kostol.
No a boli to také rôzne hľadania, akým spôsobom to preusporiadať. Nakoniec sme sa dopracovali k tomu, že vznikli dve farnosti, hej, takže z jednobunkového organizmu sa stal dvojbunkový. A tie farnosti boli aj nejak akože v blízkosti, či boli úplne akože tak ďaleko od seba, či? Tak ako to bolo také, by som povedal, možno až také úsmevné, ale tak museli sme to nejak podľa tých ulic rozdeliť, ale ako myslím, že tam to, neviem, či sme to úplne presne aj právnicky poriešili, ale teda farnosť sa to bralo, že je územná, tak sme ako keby to Baku dali na polovicu a dobre, Baku je dvojmiliónové mesto, takže nejak sme tak orientačne načrtli, ale tam nešlo o to, že teraz tí ľudia by, akože to bola skôr iba formálna záležitosť, lebo tí ľudia chodili podľa svojej nejakej takej toho, ako sa rozhodli, hej, čo im bolo bližšie, buď chodili k Salesianom, alebo už potom, hej, k tomuto novému kňazovi. A myslím, že aj doteraz nefungujú spôsobom nejakého, že teraz ty patríš do toho územia, ty do toho. To bolo skôr iba také formálne rozdelenie, ale myslím, že sa to neskôr ukázalo aj akože ako celkom dobré riešenie, nakoľko viem, tak to už potom, ako som odtiaľ odišiel, ale že sa tam stavia vlastne pre tú farnosť, tú druhú, ktorá sa vytvorila, farnosť Jana Pavla II., tak sa teraz tam stavia aj kostol, ktorý už bude tej farnosti patriť. Máš možno nejakú príhodu z tohto tvojho obdobia, alebo teda niečo také inšpiratívne, čo ťa tak možno oslovilo počas tvojich misií? Tak poviem možno napríklad taký jeden príbeh, že v rámci takej tej mojej túžby pracovať aj s ľuďmi, tak keď som to zdieľal biskupovi, tak on tiež tak hľadal, lebo však zas ako keby to malo byť v rámci toho jedného kostola, tak tam by sme sa trošku aj tlačili, lebo však tam boli aj ďalší kňazi a tak. Tak nakoniec sme sa nejak dohodli, že oni mali takú maličkú prítomnosť v jednom meste, vzdialenom asi 50 kilometrov od Baku, volá sa Sumgait. A tam nejak chodievali sem tam kňazi, potom nejaká dobrovoľnička. A keď už to bolo to obdobie už covidu, tak sa hľadalo, že či tam ešte chodiť. A on mi teda ponúkol, že či by som nechcel tam chodiť do toho Sumgaitu. Hej. Tak som sa toho chopil a samozrejme, že bolo to také aj také niečo iné, hej, že naozaj chodiť kvôli jednej rodine jedenkrát, niekedy aj dvakrát do týždňa na také jednoduché stretnutia, kde sme sa pohostili, pomodlili. Ale ako keby ten príbeh tej rodiny bol pre mňa taký veľmi zaujímavý, hej, že to bola vlastne jedna babka, už bola teda stará mama, ktorá bola katolíčka a ona tam akoby držala tú katolícku prítomnosť. Jej muž bol Hebrej, Žid a už tie jej deti, niektorí boli pokrstení, tí ďalší neboli. Jej vnúčka bola pokrstená, ale teda naozaj, že chodíme tam kvôli tej jednej katolíčke, ktorá sa chcela teda modliť a zavolala niekedy aj ďalších, ale tí neboli katolíci. Tak bolo to zaujímavé tam takto jazdiť. A teraz ten príbeh taký zaujímavý, to som teda ja nezažil, ale ako sa ona stala katolíčkou, to bolo nejakých asi 15 rokov skôr, tak to aspoň opisovala. Bol to jej jedinečný príbeh, nehovorím, že je to typický príbeh veriacich ľudí tam, ale ona proste mala asi 50 rokov, tá pani, a nejak sa možno prežívala náročné obdobie v živote, to neviem, ale teda prišlo k nej taká nejaká túžba stať sa katolíčkou. Ona teda tvrdila, že mala vo sne videnie Pána Ježiša, ktorý jej povedal, že jej cesta je cez katolícku cirkev. Takto to zdieľala a zrejme asi celkom v tom tlačila aj na svojho muža. Tá spoločnosť v Azerbajdžane je predsa ešte trošku iná, takže tam niektoré tie veci vybavuje za ženu muž, asi aj túto záležitosť, ale bolo to paradoxné, lebo on bol praktizujúci Jevrej, Žid. Hej? Chodil aj do synagógy, na tie stretnutia a tak. Ale teda bolo to tak veľmi pekné, že jednoducho
on si zobral toto na starosť, že vyhľadá v Baku katolíkov, lebo jeho žena sa chce stať katolíčkou. Tak vtedy ešte internet iba tak začínal, ale nejak sa dopátral a zaklopal na ten dom, ešte vtedy nebol ani kostol, zaklopal na ten dom a povedal, moja žena, ja som Žid, ale moja žena sa chce stať katolíčkou, lebo sa jej zjavil Ježiš a povedal jej, aby sa stala katolíčkou. Hej, teda videl ho vo sne. Tak môžete s tým niečo urobiť. Tak ten miestny kňaz ju potom teda prijal, prešla si katechézou. A zaujímavé je, že takí tí najvernejší veriaci v tej komunite boli tí, ktorí sa k viere dostali nie ako keby takým cez tú našu aktivitu. Isto aj my sme vyvíjali tú aktivitu, že sme robili katechézy, aj kreatívne sa vymýšľali rôzne veci a podobne, ale takí, ktorí ako keby dostali ešte taký nejaký iný impuls, taký až nadprirodzený a tí boli takí veľmi hlboko zakorenení. Takže do takejto rodiny som chodieval a teda tamto potom boli obrovské výzvy, hej, také aj osobné, s ktorými sme sa tam stretli. Myslím aj tá rodina, všetko, čo si tam vtedy prežili, ale to bolo pre mňa také fascinujúce, že ako hlboko zakorenení vo viere. Takže vlastne v prevažne moslimskej krajine židovsko-kresťanské vzťahy, takže to bolo také naozaj také všestranné, ale že taká krásne, že také vlastne tie náboženstva tak dokázali spolu. Áno, myslím, že tam aj doteraz minimálne aj taká štátna politika aspoň tak sa prezentuje, že to má byť politika náboženskej tolerancie a pluralizmu. Takže štát síce akože väčšinovo sú ľudia moslimovia, ale štát si drží takúto sekulárnu pozíciu a teda je niekoľko takých tých že tradičných náboženstiev, ktoré sú tak vyslovene tam príjmané a sa zúčastňujú dokonca aj na tých štátnych udalostiach. A po návšteve Jána Pavla II., myslím, že v roku 2002, aj katolícka cirkev sa dostala medzi tie tradičné náboženstva, ako je islám, Židia, tam sú také dve tradície židovské, potom je tam jedna taká kresťanská tradícia ešte z dávnych čias a pravoslávni a teda aj katolíci. Takže to bola taká ďalšia skúsenosť toho, že čo je to ten medzináboženský dialog, veľmi taká zaujímavá, hej, že aj ja som sa párkrát zúčastnil aj na tých stretnutiach medzináboženských, kde hoci sme rozdielni, ale predsa ten rozmer, že sme ľudia, že toto boli teda náboženstva monoteistické, takže vnímame jedného Boha, tak to bolo niečo, čo nás spájalo. Tak presuniem sa teda, že určite by sme vedeli o misiách aj tak konkrétnejšie hovoriť oveľa dlhšie, ale presuniem sa už možno k tomu, keď si sa vracal na Slovensko, že či možno bol ten návrat pre teba nejakým spôsobom náročný a že či si možno vnímal, že tým, že možno si teda bol menej tu, viac tam, že či aj ten návrat bol možno niečom taký, že predsa len tu sa veci trošku nejak inak hýbali ako tam a že či možno si vnímal, že aj ty nejakú možno zmenu na sebe, že si sa vrátil možno ako iný človek alebo tak? Tak však sú niektoré veci, ktoré tak človek príjme a možno, že nechce to úplne ani otvárať, ale možno iba to tak všeobecne poviem, že mal som ja možno takú svoju predstavu, že ostanem tam aj dlhšie, ale teda nebolo to možné tak uskutočniť, takže ale nebolo by pravdivé povedať, že na silu. To nie je na silu, ale asi musím pravdu povedať, že z poslušnosti som sa vrátil. Hej, proste mal som to stanovené na tie 3 roky a možno som si ja predstavoval, aj som sa tak nastavil, že možno sa to predĺží, ale teda nepredĺžilo sa. A tým, že som slúbil poslušnosť, tak prišla teda tá výzva vrátiť sa späť, čo, jak by som povedal, že trvalo to dlhšie, kým som to tak naozaj do hĺbky mojej osobnosti spracoval. Ale zase ako nebolo to, že niečo na silu, hej, že chápal som to naozaj tak ako aj ukotvený v tej realite, kde som konec koncov, možno, že by som tam dlhšie ani poriadne nevydržal, kto vie, hej. Len teda, hej, tie moje predstavy a sny boli iné. Takže možno to bola taká prvá vec, s ktorou som sa vracal. Ďalšia vec je, že možno s tým, že som tak rátal, že tam idem na dlho,
tak pomerne tak by som povedal tak jednoznačne. Ja som ako keby tak prerušil tie kontakty, nie že by som sa úplne odstrihol, ale potom bol aj COVID, aj iné veci, ktoré ako keby aj no proste spôsobili, že sa tie vzťahy tak prerušili. Tak, a teraz, keď som sa po 3 rokoch vrátil, tak možno, že to bolo tiež aj pre mňa také náročné, hej, že ako keby v niečom nanovo zapúšťať korene. Hej. Tak dobre, to bola ďalšia výzva, ale však prežili sme. Hej. Myslím, že nie som tu teraz v kochlíku, akože už som sa znova zapustil korene do tej reality tu na Slovensku. A možno taká ďalšia výzva bola tá nová úloha, že Centrum pre rodinu, čo som teda tak vnímal, že to je niečo, čo ma tak presahuje. Hej. A fakt ako, hej, boli to také veci, hej, pred ktorými som mal až možno takú bázeň, hej, že teda sa nejak ponoriť do tej komplexnej problematiky takej niečom až takej polarizujúcej, čo sa týka manželstva, rodína. To je teda tvoja súčasná úloha. To je moja súčasná úloha, ale už som v nej tiež nejaký ten rok a jak by som povedal, že myslím, že môžem povedať, že som šťastný aj na tom mieste, kde sa teraz nachádzam. Tak ja by som ešte túto tému uzavrel otázkou, keď mladý človek, môžeme povedať, že aj mladý kňaz, ale aj možno mladý laik, rozlišuje misijné povolanie, takže na čo by sa možno mal tak zamerať? Tak, čo by som asi povedal? No, myslím, že tam je celkovo celý ten proces rozlišovania povolania ako takého, že k tomu by sa dalo veľa hovoriť a veľa tak poradiť. Istotne by som odporúčil, ako to aj mne hovorili, že raz vidieť je viac ako 10-krát počuť, tak si to tak nejak vyskúšať. Možno, že si tak aj ja by som aspoň tak nejak radil, hej, tým rôznym aj tým misijným nadšencom a dobrovoľníkom, že dať si pozor na niečo, čo dúfam, že budem pochopený, keď to tak poviem, ale že na niečo, čo by sa mohol nazvať také koloniálne myslenie, hej, že ideme tam my tých druhých poučovať, lebo my sme tu lepšia civilizácia, tak že na toto si tak dať pozor, že neísť tam, lebo ono je to skryté v mnohých tých misijných projektoch ako riziko, hej. Dokonca niekde sa to aj tak stane. Takže že ísť takou veľkou pokorou a ísť tak ako bratia k bratom, hej. Neísť takým nadraďovaním. Aj keď niekedy sa môže stať, že človek nakoniec si uvedomí, že súčasťou tej túžby ísť niekde slúžiť na misie je pocit nadradenosti, hej. Takže tohto sa tak zbavovať a dávať si na to pozor, hej. To by som asi tiež tak radil. Lebo naozaj ako ľudia, aj ako kultúry máme každý svoj jedinečný príbeh. Hej? A myslím, že nie je dobré hovoriť, že jedna kultúra alebo jedna civilizácia je lepšia ako druhá. Hej? Ale zároveň možno pri tom nezabudnúť, že predsa len idem tam ako misionár. Takže idem sa podeliť ani nie tak s kultúrnym dedičstvom, ako skôr s tým, čo ja žijem s Bohom. A to môže byť tým, že budem to učiť, že budem o tom rozprávať, alebo možno nakoniec sa to vykryštalizuje, tak ako to mal Charles Foucault, že budem sa deliť s tým tak, že to tam na tom mieste, v tých podmienkach budem žiť, ten môj vzťah s Bohom. Tak ti ďakujem za tento inšpiratívny rozhovor. Minimálne tú poslednú myšlienku si určite zapíšem niekde. Hej, ale však bude to asi aj na videu, takže to možno iba uložím ako reelsko alebo tak. Ale hej, že tá skúsenosť viery je podľa mňa veľmi taká dôležitá, že tiež ma to veľakrát tak inšpirovalo, že vlastne tým príkladom svojho vlastného života tak oslovovať možno tých, ktorí buď sú mi nejakým spôsobom zverení, alebo že ku ktorým nejakým spôsobom chcem prehovoriť. A ešte mám takú poslednú otázku, našu tradičnú v týchto podcastoch na záver, že či si, alebo teda, že aký zázrak si zažil vo svojom živote za posledný čas, alebo teda nejaký Boží dotyk, alebo niečo také, či teda vnímaš tak v poslednom období.
Tak akože nejakú teraz úplne, že nejakú osobitnú udalosť. Pre mňa je skôr asi zázrak to, že aj po tom návrate z misií, že dokážem znova tu sa tak zakoreniť a šťastne plniť to poslanie, ktoré mám. To je ako keby taký akože moje osobné vnímanie Boha, že Boh ma stále sprevádza a mi dal k tomu silu. A také zázraky, ktoré vnímam akože v nejakých konkrétnych momentoch, tak asi teraz ich skôr vidím v tom centre pre rodinu, kde sa stretávam aj s rôznymi krízami, vzťahovými, rodinnými a podobne. A keď vidím, ako im ľudia dokážu čeliť, hej, a posunúť sa ďalej, tak to sú také naozaj veľké zázraky. Mm-hmm. Tak veríme, že Boh je nad tým všetkým a s týmto teda sa môžeme aj rozlúčiť. Tak Jožko, ja ti ďakujem, že si prišiel ku nám a že sa teda to podarilo všetko. A teda už som to tak dlhšie plánoval, ale tak som rád, že to vyšlo nakoniec. Dobre, vďaka za pozvanie. No. A teda my sa počujeme, vidíme pri nejakom nasledujúcom podcaste, keďže sa nám otvorilo prihlasovanie na Bašku, na Bratislavskú animatorskú školu, tak určite aj na túto tému budeme nahrávať nejaký podcast, takže nás sledujte, počúvajte a niekedy sa vidíme opäť. Takže prajeme všetkým pekný deň a dobrú chuť k obedu, teda minimálne pre nás, čo už sa chystáme ísť jesť. Čaute. Čaute.